tomto roku sa otvárajú trojročné odbory nástrojár, stolár, predavač, hostinský a hostinská. Učebný odbor nástrojár patrí do skupiny strojárskych odborov. Po úspešnom ukončení trojročného štúdia sa absolvent stane kvalifikovaným odborným technickým pracovníkom, schopným samostatne pracovať na klasických strojoch a zariadeniach, samostatne zvládať odstraňovanie porúch. Vykonáva bežné prevádzkové práce na základe použitia technickej dokumentácie. Ovláda základné technologické postupy ručného a strojového obrábania, tvárnenia, zlievania, zvárania a montáže výrobkov z kovu a plastov. V učebnom odbore stolár sa zo žiakov po 3 rokoch štúdia stanú kvalifikovaní odborníci v oblasti ručného a strojového opracovania dreva. V rámci praxe v školských dielňach sa naučia drevo rezať, hobľovať, sústružiť, frézovať, brúsiť aj montovať. Počas štúdia spoznajú jednotlivé druhy, vlastnosti a možnosti použitia dreva, lepidiel, nátierov, kovaní a iných materiálov používaných pri výrobe a montáži nábytku, okien, dverí, podláh, ale aj altánkov a drevených domov. Žiaci sa pomocou počítačových programov naučia kresliť výkresy budúcich výrobkov, ale aj navrhovať zariadenia bytov. Na ekonomických predmetoch získajú vedomosti o základoch podnikania. Po skončení trojročného štúdia môžu pokračovať v nadstavbovom štúdiu drevárska a nábytkárska výroba ukončenou maturitnou skúškou. V odbore predavač sa žiaci zoznámia v cvičnej predajni so spôsobom obsluhy v predajniach a komunikáciou so zákazníkmi. V odbore hostinský-hostinská študenti počas štúdia získavajú vedomosti z oblasti obsluhy a stolovania v rôznych štátoch sveta, národných kuchýň a poskytovania služieb v hotelierstve. Absolvent trojročného učebného odboru po ukončení štúdia úspešne vykonanou záverečnou skúškou získava prvú kvalifikáciu na úrovni stredného odborného vzdelania. Po ukončení prípravy samostatne zvládne jednoduchú a zložitú obsluhu hostí v zariadeniach spoločného stravovania, pri bežných prevádzkach, ako aj pri slávnostných príležitostiach. Dokáže uviesť hostí a poskytnúť pomoc klientom pri výbere z jedálneho lístka, pripravuje miešané nápoje aj podľa vlastných receptúr, vie pripraviť jednoduché jedlá, minútky, šaláty a múčniky, dokončuje jedlá pred hosťom a pripravuje tabule na slávnostné príležitosti. Absolvent vie pripraviť pracovisko a ovláda všetky práce spojené so stolovaním. Vie prijímať jednoduché a zložité objednávky, podávať informácie o jedlách a nápojoch, poskytovať odbornú inštruktáž pri servírovaní špeciálnych pokrmov a nápojov,